Oslavuješ deň otcov? Áno, snažím sa. Teda vždy kúpim niečo. Ja mám v podstate dvoho synov, lebo aj nevlastného, takže ja im dávam vždy nejaký darček. A sa potešia vždycky? Ale hej, aj keď chlapi to až tak nedávajú najavo, ale tak určite sa potešia. A čo majú podľa teba otcovia v dnešnej dobe najťažšie? Najťažšie, no tak postarať sa o tú rodinu asi. A to asi vždy tak bolo, nie len dnes. Myslíš si, že deti sú menej poslušné voči tým otcom, alebo ako to majú s deťmi, možno s trpezlivosťou? Ja si myslím, že menej, lebo tí muži musia naozaj veľa času vynaložiť na zarobenie vlastne tých peňazí a potom aj tie deti asi není až na ne taký čas, ako by možno chceli. A myslíš si, že by mali viacej odpočívať po práci? Tak každý by mal odpočívať, nájsť si takéto správne zadelenie, tá oddych, práca, rodina, tak je to ťažké, ale je to veľmi dôležité určite. Majú na to dnešní muži priestor? Ak im ho žena dá, tak áno. Možno na úkor seba. Alebo tak. Oslavujete deň otcov? No, ako kedy? Keď som akože s otcinom, akože vo víkende? Nie. Na víkend, tak akože oslavujem to s otcinom, že akože mu aj mu napíšem aj takto, ale tak akože nie, že by som to slavila k nejaké narodeniny. A ty? Ja ani nie. A vedela si, že je deň otcov, že taký sviatok existuje? Nie. Je to také menej známe, áno. Čo si myslíte, že je pre takých dnešných otcov najťažšie? Neviem, asi keď napríklad zomrie mu dieťa, alebo že to dieťa je také nešťastné, alebo že sa neučí a je taký sklamaný, že nemá také dostatočné dieťa. Podľa mňa to je také najviac. A podľa teba je čo najťažšie pre otcov? Asi to, že... Neviem. Nič ťa nenapadá, čo by mohli mať také, že veľa chodia do práce? Alebo nemajú čas na odpočinok. Takže furt musia robiť a ani akože s deťmi nemôžu tráviť čas. Tak to je také asi. Že im to asi moc niekedy aj chýba, že nemôže byť s dieťaťom. Má otcino nejaké hobby, kde sa chodí vyventilovať z práce? No, strašne často chodí do fitka. Skoro každý jeden deň chodí často veľmi chodí do fitka. Tak je potom silný. No, je. A tvoj? Môj otcino pracuje celý týždeň, ale keď je cez víkend doma, tak chodí na koni. Chodí jazdiť na koniach po meste. A chodíte s nimi? Chodíš do fitka s otcinom? No, keď som s ním, tak áno. Často tiež. Skoro každý jeden deň, keď som tam, tak určite. A ty chodíš na koníky? Hej, občas chodím s otcinom sa prejsť. A ako by ste im, ako im tak najviac doma pomáhate? No... Keďže moja otcina už má ženu, tak jej žene pomáham, že z domácnosti upratujem a tak. Ako kedy. A ty? Ja. Pomáhaš otcinovi? Áno, pomáham mu aj so zvieratami. Ich chodí krmiť a chodí von so psíkmi. No. Oslavuješ deň otcov? No vôbec nie. Neoslavujem. A počul si vôbec, že takýto sviatok existuje? Nie, ja som vôbec o tom nepočul žiadny, že deň otcov je taký alebo niečo také. A teda keď už o tom vieš, tak budeš chcieť niekomu popriať k tomu dňu otcov? Nemusí to byť možno tvoj otec, alebo možno aj starý otec, alebo niekto, kto je podľa teba dobrý otec k svojim deťom? No tak aj by som poprial, no. Ale menej by som aj nepoprial, lebo vôbec som nepoznám ani niečo také. A čo si myslíš, že čo majú takí dnešní otcovia najťažšie? Prácu. Majú najťažšiu takú, že musia pre nás robiť a trápiť sa na tie peniaze, aby zarobili. A môžu si doma aj oddychnúť? Môžu si oddychnúť aj doma, ale viacej sú skôr tej v robote, ako keby si oddychli doma, lebo musia stále robiť, stále musia makať, aby bolo niečo. A ty ako si seba predstavuješ v roli otca? Už si sa nad tým niekedy zamyslel? Fú, vôbec nie, vôbec. A keby to prišlo, tak čo by si si povedal? Čo musíš? Čo je také najdôležitejšie pre teba, ako pre otca by bolo? Postará sa o svoje budúce deti a manželku. A čo by si chcel im najviac zabezpečiť, aby mali? No, aby mali hlavne
peniaze a zdravie, aby bolo. To je najhlavnejšie, zdravie. A ty si vravel, že teda treba veľa chodiť do práce. Vieš si predstaviť aj, ako by si si našiel čas na seba a na ten oddych, aby si načerpal síly zase do tej práce? Fú, tak na dajakú dovolenku by som išiel si oddychnúť, tak kde ďaleko. Aj s deťmi? Aj s deťmi, aj s manželkou, tak kde na dovolenku, užiť si poriadne a potom sa vrátiť a ďalej makať. Oslavujete Deň otcov? No nie. Ani ste nikdy neoslavovali? Nie. A viete vôbec, že takýto sviatok je podobne ako Deň matie? No. Žiadnu maľúvku ste nedostali, omalovánku od detičky? No, nič, nič. Privítali by ste? No, privítal. Keď by sa deti z toho ako, no, mali by sa ako vedieť, že to je, vôbec je ten Deň otcov. Keď je deň detí, je deň matiek, alebo medzinárodný deň, že tak by mali vedieť, že aj Deň otcov je. No, ale... Čiže malo by sa o tom asi viacej hovoriť, že taký sviatok je? Tak, oni vedia, keď som ja chodil ako na Deň matiek, alebo tak, tak by mali aj mne zablahoželať. Ale keď sa to už dneska málo. Ako... A čo myslíte, čo je tak... Ale som bol málo doma, som v zahraničí robil, tak som nemal čas sa tomu nejak venovať. Už teraz som na dôchodku, možno, že skorej sa stretneme na také oslavy alebo tak. Možno teraz, keď budú vidieť v telke, tak niečo dostanete? No, môže byť. Niečo nám ukážu tam. No. A čo si myslíte, že majú dnešní otcovia najťažšie? No, to vám poviem. Čo majú najťažšie? To majú najťažšie, že sú nízke príjmy a nemajú, tým deťom nemôžu dovoliť si dať, čo by mohli im dať, ako aspoň to potrebné na stravu a na to, aby tie deti mohli žiť tak, ako sme žili voľakedy. Ja s tým nemám problém, lebo ja som pracoval v zahraničí a ja som zarábal toľko euro, čo som zarábal korún. Takže keď som zarábal 1500 korún, tak som zarábal 1500 euro. Tak ja som to bral ako stále na korúny. Takže aj dneska ja mám dôchodok 1000 euro. A tí ľudia chudáci, keď sa na to pozeráte, nemôže si dovoliť kúpiť ani piť, ani zjesť, ani nič. Ja ale zase tak priemerne, no, tak ako. Ale zase ste neboli možno toľko doma na úkor, no, teda na tých úkor peniazí. Toho rodina strpela. No, zase som bol preč, tak, ale deti som vychoval do, ako, do 20 rokov v poriadku. A sú ako dobre vychované, študované, tak nemám s nimi žiadne starosti. Žijú si svoj život, svoje rodiny majú. A nie, ako, nevenujú sa nejakým takým nekalým činnostiam. Robia si to, čo majú pre spoločnosť. Takže ste hrdý ocko. Hrdý ocko, áno, tak. Vidíte, tak si môžete oslaviť aj sám. No, si slaviš Deň otcov? Nie. Ani keď si bol menší trebárs, ako je Deň matiek, vôbec počul si o tom, že je nejaký Deň otcov? Áno, počul som. A neuznávate to doma, nemáte to ako sviatok, ako Deň matiek? Tak nemáme to zase tak veľmi ako taký sviatok. A čo podľa teba je teraz také najťažšie pre tých otcov v tejto dobe, čo sa týka treba z výchovy detí alebo zarábania peňazí? Fúha, neviem. Neviem, čo je pre nich také ťažké. Tak predstav si, že už je 10, o 10, 15 rokov a už budeš mať tie deti. Čoho sa najviac obávaš, ako keby si bol otec? No keby som mal dceru, tak aby si domov nedoniesla nejakého frajera. Takého nie veľmi dobrého. A keby si mal syna? Tak by som sa nebal ničoho. Učil by si ho trebárs, ja neviem, ako sa o seba postarať? No jasné. A keby si mal teda tú dcéru, ako by si predišiel tomu, aby si trebárs nenašla nejakého niedobrého frajera? No, keby bola mala, tak by som dal podpísať zmluvu, že do 30-ky žiadneho chlapa domov nedoniesie. Takže starým rodičom asi nechceš byť tak skoro? Nie, nechcem. No a počkaj, keby máš priateľku? Nie. Keby si mal priateľku, nevadilo by ti, že jej otec zakazuje sa s tebou trebárs stretávať? Nevadilo. Takže by si vlastne nemal priateľku? No dá sa tak povedať. Oslavujete Deň otcov? Nie. Ani nikdy ste neoslavovali? Nie. To asi predtým nebolo také známe ako Deň matiek, že? Neviem, no, ale neoslavujeme.
Neoslavujete. A čo si myslíte, čo majú dnešní otcovia najťažšie? Had. To neviem. Ja nemám teraz manžela, lebo zomrel. Takže nemám. To nevadí, ale viete si možno predstaviť, že sú nejaké deti, hovorí sa stále o mladej generácii. Tak čo tí ich otcovia? Keď musia, aby pomáhali matkám, teda ženám, tak starať sa o deti, tak majú to ťažšie, lebo žena je žena, no chlap. Má, no neviem, ak by som to akože povedala, ale tak predsa žena vie lepšie s tými deťmi ako muž, ale sú muži, ktorí naozaj oné klobu dole pred nima, že fakt sa starujú tie deti. A ako by ste si vy predstavovali takú pomoc, povedzme, že to bolo pár rokov dozadu, v čom vám manžel pomáhal najviac s deťmi? Nosil do školky a tak ako, keď bolo treba niečo uvariť, tak uvaril, ako ja nemôžem si akože sťažovať. A vnímate to teda tak, že to mal ťažšie ako vy? Asi áno, možno trošku, no. Moc nechcel, ale robil, no. Nemôžem povedať, akože. A myslíte si, že tak, ako sa hovorí trebárs o tom dni matiek, že je taký známy, malo by sa hovoriť aj o dni otcov? No tak malo by sa, tak určite. No však matka aj otec patrí na rodina, takže dobre by to bolo, no. Mm-hmm.